Ja som sa rozhodol pre challenge, moja premena. Budeme páliť telesný tuk a naberať svaly. Budeme sa snažiť vybudovať čo najkrajšiu, estetickú, peknú, silnú, funkčnú postavu. Čo to znamená? Budeme cvičiť vonku, budeme robiť kalesteniku na workoutovom ihrisku, budeme cvičiť doma v posilovni, ktorú ti za chvíľku ukážem. Budeme chodiť do fitness centra a ukážeme si rôzne spôsoby, techniky, či už s vlastnou váhou, alebo na workoutovom ihrisku, alebo vo fitku. A ďalšia dôležitá vec, strava. Ukážeme si stravovanie. To znamená, aké spôsoby stravovania využívam, či už je to nízkosacharidové stravovanie, keto, carnivore, či už je to... Čo tam je? Či už je to... bulk, čiže normálny spôsob, klasický spôsob stravovania, kulturistický alebo fitnessacký. Toto si všetko ukážeme, čiže v podstate uvidíš, ako sa stravujem, ako cvičím. A toto môžeš vidieť na mojich sociálnych sieťach. Peter Boka Life, Peter Boka Life. Bude to na TikToku, na Instagrame, budeme vysielať live, čo bude sranda celkom. A budú videá na YouTube, možno raz týždenne, možno raz za 2 týždne, krátke, nejaké edukačné videá s nejakými vecami, ktoré ovládam, ktoré som sa naučil, alebo ktoré si doplňam. Hlavne o strave a na sociálnych sieťach to bude skôr nejaké krátke reelská, alebo iba nejaké príspevky, fotky a tak ďalej. Počas vlastne tejto celej premeny, ako sa mením, akú mám váhu, koľko mám percent telesného tuku a tak ďalej. Takže je sa na čo tešiť, si myslím, ja sa teším, aj keď sa mi nechce, pretože som 3 mesiace necvičil a nerátam také cvičenia, že raz za čas sa ideš podvíjať na hrazde, alebo raz za čas ideš do fitka, hej, takže telo podľahlo do zatrofí, čo som rád, pretože telo si potrebuje oddychnúť, nemôžeš stále cvičiť, to je môj názor, a musíš si dať aj normálne jedlo, nielen stále zdravo žiť. Ja takto osobne by som si to nevedel celý rok predstaviť, hlavne nie na sviatky. Takže som si oddychol, cítim sa skvele. A poďme na to. Ja sa strašne teším na ten spôsob stravovania, už mi to chýbalo, na ten životný štýl. No, čo ešte povedať, budeme chodiť behať, budeme chodiť na bicykli. Tieto veci všetky budú live, to znamená, že ak ma nemáš na TikToku, tak si ma pridaj, tam budem robiť live vysielania. Bude to halus, teším sa veľmi. Čo dodať ešte? No, v krátkosti ide nám o to vybudovať čo najlepšiu estetickú postavu a zbaviť sa čo najviac telesného tuku, nabrať čo najviac svalov a ukázať vám v podstate ten môj know-how, ktorý som sa naučil, ktorý ovládam. Ty to všetko môžeš vidieť. No, ja som tvoj pokusný králik, ako to tak ľudovo povedať. No a dá ísť ďalej, ja sa idem ešte troška slniť. Pozdravujem z vodného Jokadej. Ako som spomínal, budeme robiť kalesteniku, čiže budeme cvičiť tu, na tomto vyhrotenom ihrisku. Ukážeme si rôzne cviky, prečo práve kalesteniku. Pretože pri kalestenike v workoutovom cvičení zapájam veľmi veľa svalov, zapájam obzvlášť stred tela, ktorý mám ja nie moc silný, keďže v posilovni nie je toľko cvikov, kde by si sa tomu tak mohol venovať. Akože samozrejme dá sa, ale väčšinou sa tomu ľudia nevenujú, tej posilovni. Čiže budeme aj tu cvičiť, výhoda tohto ihriska, keď je pekné počasie, brutál. Svieti slnko, krásny západ slnka, je to zadarmo, nie je o čom. Není tu veľa ľudí, málo ľudí to cvičí ešte stále v dnešnej dobe, keď to je zadarmo. Takže určite to bude zaujímavé. Ja sa veľmi teším na toto ihrisko, hlavne keď bude krásne počasie vonku. Aj odtiaľ to budú live streamy na TikToku, takže ďalší dôvod, prečo si dať odber. No a čo dodať? To je asi všetko. Ahoj, vítam ťa z môjho home gymu. Troška ti to chcem predstaviť, tak pozri sa, čo tu máme. Takže začnem takou klasikou.
Samozrejme nejaké závažie, čiže kotúčne nesmú chýbať, vrecko na skôr kondičné trénovanie, ja nie som žiadny boxerista. Ďalej šikma, lavica, a samozrejme jednoručky, zetková tyč, hej. Všetko je to domáca výroba, hej. To old school brácho. Rebrina, s ktorou vôbec nie som dobrý kamarát, ale veľmi sa ňom teším a hlavne na tie cviky na brucho a na kor tela. Samozrejme zrkadlo nesmie chýbať v posilke, takže čau. Jokadej. Toto je moja obľúbená záležitosť a bez ktorej si žiadnu posilku aj neviem predstaviť. Táto hrazda je fakt dobrá, pretože má, že vidíte si, koľko má rôznych uchmatov alebo uchopov, s ktorými môžeme pracovať. Takže super. Niečo na drepy, väža, budeme tu drepovať. Veľká tyč samozrejme nesmie chýbať. A táto vyhrotená lavica, ktorá má veľa, mám ju od 18 rokov. Niečo na kardio, bicykel. No a to je tak všetko, čo tu máme. To nám úplne postačí, bohate samozrejme. Budeme chodiť do fitka a budeme cvičiť na workoute, takže s vlastnou váhou, takže budeme to striedať, nebude to len čisto fitness, bude to aj z workoutu, kalestenika. Takže tak, veľmi sa na to teším, čo vám poviem ďalej. Poďme na to, už stačí len dvíhať tie závažia a robiť progres, bráško.